Takže čau tě ľudia. Já jsem Ivko SK, vedle mě je Domka SK. Ahojte. Ahojte. A ako vidíte, máme každé svoje tričko, aby ste nás poznali. Jak ideš? Takže... ideme. To je pravda. Takže ľudia, jsme v jaskyni, kde jsme skončili minule, jak si pamätáte, teda bolo to nižšie. Hen tam to bolo, tam je ta jaskyňa, ale vrátili jsme se medzi chodbičky. Takže tuto je fail, je tu slepá ulička. Teraz, však od hentia se mě prišli, ne? Či? No a kam teraz? Ideme do hentej diery? No. Obsidian. Vykopeme si obsidian? No, nekopne obsidian. To se hej. Už to budou 2 minuty. O, redstone. Tak to. A nevadí. Mám se zobrať kýblik s vodou. Ale počkáš ma, já to iba rýchlo dopečiem. Pečem. Železo, aby som mohol byť... Počkaj, zase nemáme vodu. Ale nevadí. 3 železa potrebujem. Nemám. Máš? Dík. Je to železo? Výborně. Máme kýblik s vodou, ale potřebujeme vodu. A či počkej, máme kýblik. Já nevím výprava. Jdem pre vodu. Myslím, že jen tam někde. Či? Na to chci vlastně kýblik s vodou. Aby jsme tu lávu mohli zmenit na obsidian. Ha? Ale nevadí, tak dobré. Pozrieme iba, jak sme vysoko. O, tu by mohli byť diamanty. Sme na takej výške. Sme v 11. Tu by malo byť najviac diamantov. O, láva. No. Kde jsou diamanty? Počkej, a to sa, myslím, že se to dá aj zmeniť. Hej. Ne, toto ne. Toto ne. Ne. Je radar. A to je jedno. Ha.
Počkajte, ľudia. Toto dávajme trošky dobre, že jeden vždycky bude dávať. Takže ľudia, ako vidíte, boli sme v jaskyni a tam sú diamanty. Ideme pre ne. Prvý pôjdeme po lave, prvý. Vlastne, hej. Až nevadí, máme aj v doloch. Krásne dia. A není tam lava. Máme 5 dia. Mantou, diamantou. 5? Zlato. Tu býva najviac zlata. Neviem, Júko, čo si tvoje zlato nosí. Fuj, si tu ešte zadusím. Aké sme výške? 9. Takže. Prepáčte ľudia, ale... Zaskočila si ma? Aaaa, láva! Tu kúpem samé ne. Má sa to stopnúť, prepáčte ľudia. Ježiši. Od, ja som na minimapke sama láva. Ja, aj tu je láva. Prepáčte zase ľudia. Konečne. Som už tam, kde mám byť. Oj, kam lajtám. Tam vzadu. Ja tam vidím hnulo. Tam vzadu. Prepáčte ľudia. Prepáčte ľudia. Stopni a tak sa ne. A! Ne. O, dobre, však idem. No, už to začína byť dramatické. Dolí, našiel som dolí. Ja, počkaj, to mám už prehraté? Aha. Našli sme dolí, diváci, vidíte. A tu je to pier. Sorry, ja som sa potom... Človek zgecol. To čo sú za dolí? Však to není. Sorry. Cože, som to chcel takto vykopať. Tu láva. Hej, tam je asi východ. Hm? 8:18. Už budeme končiť. Ne. Aby tak zatiaľ to stopne. Takže sme doma. Došli sme z výletu. Ideme dať upiec veci. Tak s nami vlastne rudit. Rudit? No ja neviem, na nejaké... vynálezy. Hej. Primodice. Čiže to presuňme. Tu bude železo. Tu dáme zlato. Presne by to vyšlo na zeudice. Takže tento diel bol úspech, musím povedať, pretože sme našli diamanty. A keď sme ich nájsť nemuseli, lebo vo Warp Dolly ich je miliard. A zadarma, tak to je jedno. Ale proste sme ich našli. Idem vytvoriť ešte jednu armorbox. Dobre. Našom dve ešte, aby sme mali. Áno. Takže ľudia, dúfam, či sa vám videjko páčilo. Je, ty si horúcu tému získala. Ja viem, som celá horúca. Takže diváci, dúfam, či sa vám videjko páčilo. Toto bol už vlastne posledný diel. To zavadzáš akurát. Tie vlasy. Takže toto je posledný diel. Teraz by malo byť bonusové video výsť. A čaute!